Naša škola, základná škola Slobodného slovenského vysielača, je školou pre deti so špecifickým nadaním na cudzie jazyky a okrem toho je kandidátskou školou na medzinárodný IB program, čo znamená, že sa usilujeme o autorizáciu, kedy by sme mohli získať titul IB World School. Škola vznikla v roku 1978, teda predtým boli v meste jazykové triedy na rôznych školách a práve v tomto roku sa mesto rozhodlo urobiť takú reorganizáciu škôl a jazykové triedy zo škôl iných prišli pod jednu strechu a vlastne škola začala sídliť na námestí Štefana Mojzesa 23. V tom čase sme potom získali ďalšiu budovu na námestí Štefana Mojzesa 14, kde sídlil prvý stupeň, druhý stupeň teda v tej budove za poštou a od roku 2008 sídlíme v budove na Skuteckého ulici, keďže sme chceli byť v jednom takom súhrnnom priestore, pretože sme chodili medzi niekoľkými budovami a bolo to veľmi náročné. So at the school, what we try to do and try to strive and achieve for is mostly so these students get the highest level of possible education. When it comes to English, most of these students here are full. The IQ is quite high, they work hard, some not so much, but we try to push them and push through their limits as much as possible. Me, myself, I'm a native speaker here, teacher, obviously. Hopefully the students are on board the way I try to do it. I have a different style. So most of the teachers here are quite experienced. They have quite extensive years behind them. Our principal, Kathy, who's extremely helpful, obviously tries to do her best as much as she can. Also the after-school activities these children have are amazing. It's way beyond me. When I was a child, obviously I didn't have these type of activities. We have a really good collective in our class, like a lot of new friends I have made, and really good like adventures and feelings I have in the class, and really a lot of great friends, like I said. So I came to the school without knowing any English, and now I can speak pretty fluently, and also I learned German here, so I learned 2 languages, which is pretty good. And growing up, obviously, in this type of community or in this world now, we know that language is extremely important, and without the language, pretty much you're closing yourself all the doors. So if you can get your C1 and C2 certificates, it's going to open up a lot of doors for you, and you'll be able to further your career or whatever the future may hold for you. Táto budova je pre nás veľmi zaujímavá, pretože je to krásna historická budova. My zvykneme hovoriť, že sa tak podobá trošku na školu Harryho Pottera, taká tehličková, červená. Aj keď samozrejme to prináša zo sebou aj nejaké výhody, aj nevýhody. Že sídlíme v takejto budove. Výhodou je to, že sme v centre a máme všade blízko. Teda to všetko využívame v našom vyučovacom procese. Spolupracujeme s rôznymi organizáciami. Nevýhodou je to, že je tu komplikovaná doprava a že máme ten priestor pomerne obmedzený. Keďže je budova v ochrannom pamiatkárskom pásme, tak všetky úpravy, všetky prestavby sú spojené s dosť veľkými komplikáciami. Napriek tomu sa snažíme získať grant na prestavbu tejto budovy podkrovia, ktoré je veľmi vzácne, pretože ho navrhol otec pána Ladislava Hudeca a je to veľmi zaujímavý priestor architektonický aj historicky, ale aj pre architektov a pre nás ako pre školu by tam mohli vzniknúť veľmi pekné priestory na ďalší rozvoj. Táto škola ponúka veľké možnosti žiakom, nielen čo sa týka vzdelávania, jazykov a iných predmetov, ale podporuje aj šport, pretože ako sa hovorí, zdravé telo, zdravý rozum, teda ten pohyb je veľmi dôležitý pre to, aby tie žiaci vedeli odbrať tú svoju energiu nadbytočnú. Naša škola ponúka
dobré priestory pre telesnú výchovu s tým, že máme telocvičňu. Máme aj vonkajšie ihrisko, ktoré je multifunkčné, kde môžeme teda využívať na rôzne športy ako futbal, basketbal, volejbal. Máme aj doskočisko schod do diaľky, kde robíme atletiku. Nachádzame sa v relaxačnej miestnosti, ktorá je súčasťou art dielne, ktorá bola nedávno otvorená. V tejto miestnosti budeme určite realizovať preventívne programy, ktorí sa zúčastňujú týchto prváci a druháci, ktorí sa volajú ZIPIho kamaráti, tiež aj žiaci 3. a 4. ročníka, ktorí majú tiež svoj vlastný preventívny program Kamaráti Jablčka. Okrem toho, že táto miestnosť bude slúžiť na takéto skupinové aktivity, ako máme teraz celotriedne, tak vlastne bude slúžiť aj pre individuálne potreby našich žiakov, ktorí budú potrebovať svoj priestor, svoj kľud a mať tú výhradnú pozornosť dospelých osôb, ktoré ich potrebujú. Poďalšie táto miestnosť môže byť používaná ako taká zatemňovacia, relaxačná miestnosť, kde budú mať detská zvukové podnety, senzorické podnety. Rovnako budeme pracovať s rôznymi relaxačnými pomockami, takže táto miestnosť je určená na rôznorodé použitie a pre rôznorodé vekové kategórie. Ako sú títo prváci, tak vlastne aj od tých ďalších, tých 6, 7 až po 9. ročník. Ja som zodpovedná za 1. stupeň a školský klub na našej škole. Naša škola je výnimočná v tom, že máme vyučovanie cudzieho jazyka od 1. triedy. To znamená, že naši žiaci sa učia anglický jazyk už od 1. triedy, majú 3 hodiny v každom ročníku. Takže na konci 4. ročníka sú už veľmi zdatní v používaní anglického jazyka. No a čo sa týka školského klubu, tak máme 8 oddelení a máme aj 8 tried k tomu. To znamená, že skoro všetci naši žiaci navštevujú školský klub a sú s ním veľmi spokojní, pretože keďže sa naša budova nachádza v centre mesta, tak naše školské kluby a pani vychovávateľky majú strašne veľa možností navštevovať rôzne inštitúcie, bábkové divadlo, knižnice a podobne. Školský klub funguje u nás od 6:30 do 17. hodiny a poskytujeme školský klub napríklad aj pre piatakov, ktorí sa zoznamujú s 2. stupňom, tak majú tiež možnosť, aj keď v obmedzenom počte, navštevovať školský klub. Ďalej som zodpovedná za projekty na škole, keďže sme škola výnimočná aj v tom, že sa zapájame do projektov Erasmus+. Aj na základnej škole niektorí ľudia sa čudujú, že ako je to možné, že na základnej škole Erasmus+, ale my to robíme. Nedávno sme dokončili veľký projekt, ktorý sa volal Schools for a Greener Europe. My sme boli koordinátorskou krajinou a boli tu zapojené školy z Talianska, Lotyšska, Rumunska, dokonca aj z ďalekých Azorských ostrovov. A tento projekt sme úspešne ukončili, ale naša spolupráca pokračuje ďalej. Máme napríklad 2 e-twinningové projekty, to sú ako keby predchodcovia projektov Erasmu, kedy ešte len komunikujeme v online priestore a potom môže tento projekt prerásť až do projektu Erasmus+. Som koordinátorkou medzinárodného programu International Baccalaureate, ktorého sme kandidátskou školou a usilujeme sa o jeho autorizáciu, ktorý podáme čo chvíľa. Program je zameraný vlastne na koncepčné vzdelávanie žiaka v širokom rozsahu. Troška je to odlišné od štátneho vzdelávacieho programu. Tento je viacej zameraný konceptuálne. Deti sa tešia tomu, že sú vzdelávaní v tomto programe, pretože im ponúka široký rámec. Pripravuje ich vlastne
na život do budúcna, byť zodpovednými ľuďmi budúcej generácie.